Dobrý deň. Prosím vás, vy ste zimný štadión. Áno. Super. Mám taký pocit, že si zo mňa niekto vystrelil. Vystrelil? Hej. A ako ohľadom čoho? Nie, vy ohľadom mňa. Mňa ohľadom mojich známych. No, proste by ste sa neváli, že vy ste si zo mňa, moji známy zo mňa, chápete? Ale ako o čo ide? Vôbec neviem, o čo ide. No, zimný štadión u vás. Áno. No a oni mi rozprávajú, že tá revolúcia, čo bola v Rusku, tak bola na zimnom štadióne u vás, umenom. Aká revolúcia? No, ruská, teda čo bolo v 1917, hej? Že bola veľká oktobrová revolučná revolúcia a prebehla na útokom na zimný štadión. U vás v Humennom. Je to pravda, alebo to je somarina? Lebo ja si myslím, že to je somarina. Ja o tom vôbec neviem. Ja som síce hodne mladá oproti roku 1917, ale o tom ako pochybujem. Nie, lebo mne ide iba o toto. Ja som aj v knižkách kúkal, v dejepise takýchto veciach. Zimný štadión v Humennom, to čo je za somarina? To nebude pravda. Neviem, nemôžem vám povedať ani áno, ani nie, lebo nemám v tom prehľad, pravdu vám poviem. Ja som nemyslel akože na vás, že si to budete pamätať, 1917, to nie? Neviem o tom, že ako, ale... či by tu na niečo také bolo niekedy. No, tá veľká oktobrová socialistická revolúcia. To ste sa učili? Áno, učili. V 1917. Kde Lenin zautočil s bielogvardejcami na zimný štadión. Nehnevajte sa, ale ja tu mám už dve stránky. Čakajú na vybavenie. Viete, vôbec nemám ani z knižiek, čo si pamätám, ako vôbec nebola zmienka o Humennom. A revolúciou. A s Leninom. To je blbosť. Samozrejme, že je to blbosť. Lebo týmto pádom som vyhral. No tak chodite za stránkama. Ďakujem vám veľmi pekne. Do počutia.